tieto krásne majové dni je čas nielen sa tešiť z krásneho počasia, ale myslieť aj na to, čo sa udialo takto pred 66 rokmi. Vtedy zažívala naša krajina naozaj veľkú radosť po rokoch utrpenia, radosť oslobodenia a je našou povinnosťou, aby sme si pripomínali tak túto radosť, ako aj to, čo jej predchádzalo, aby sme sa vyvarovali všetkým rizikám, ktoré viedli k takej tragédii ľudstva, ako bola druhá svetová vojna. Čiže my sa budeme v rámci župy snažiť urobiť jeden taký predmet regionálnej dejiny v rámci neho. V rámci štandardných konaní budeme po župách distribuovať vlastne materiály k tomu, čo sa udialo, aj z takýchto udalostí, jednoducho, aby sme si to pripomínali, aby tá pamiatka tu bola. To slovo vojna dnes naozaj má rôzne pojmy, to znamená, je tam cenová vojna, je tam vojna o zákazníka, ale skutočná vojna je o zabíjaní a o mnohých mŕtvych a treba to takto pomenovať a tomu sa treba vyhnúť a treba brať tieto hrozby, pokiaľ dnes vznikajú, tiež vážne.